tú prvú vašu otázku, ja neviem, či ste to teda vôbec mysleli ako otázku, alebo to bolo len konštatovanie, ale pokiaľ to bola otázka, ja už som tu robila raz takéto video, neviem vám na to odpovedať. Nie som kompetentná, musíte sa pýtať nejakého psychiatra alebo psychologa, či ste tento pán na Ch, alebo nie ste. Na druhú časť vašej otázky. Akože áno, vy im ukážete. Môžete im ukázať kľudne aj vašu pýchu, že vstúpite do banky, ukážete vašu pýchu. Nepomôže vám to. A nejdem si to predstavovať, lebo je to strašná predstava. Nie, nepomôže vám to. Ja viem, že to nebolo myslené takto doslova, že vy im chcete ukázať, že máte veľa peňazí na účte, že tam máte veľa sporení, že tam máte veľmi veľké mesačné príjmy, že tým ich oblomíte. Nie, neoblomíte. Pokiaľ jednoducho tá konkrétna banka, kde vy máte účet, neakceptuje váš príjem, lebo je zo zahraničia, lebo je napríklad v mene frank, môžete tam mať akékoľvek sporenia, akékoľvek príjmy vysoké, jednoducho vám to akceptovať nebudú, lebo to nevedia akceptovať. Treba ísť do inej banky. Áno, medzi bankami a akceptovanie zahraničného príjmu sú veľmi veľké rozdiely. Niektoré banky akceptujú príjem len, ak je zo závislej činnosti alebo respektíve z podnikania na Slovensku. Niektoré banky zo slovenskej živnosti, nie na Slovensku, lebo vy môžete mať slovenskú živnosť a pracovať pri tom v zahraničí. Toto treba povedať. Takže ak je živnosť na Slovensku, alebo ak to je teda zo zamestnania na Slovensku, niektoré banky nemajú problém aj so zahraničným príjmom, ale ako zamestnanec, keď ste v zahraničí, ale majú podmienku, aby to bolo vyplácané v eurách. Iné banky zase akceptujú aj druhy príjmov, ktoré nie sú vyplácané v eurách, napríklad česká koruna alebo franky. Teda medzi tými bankami a akceptovaním zahraničného príjmu sú veľmi veľké rozdiely. Treba si to porovnať pomedzi jednotlivé banky a nie vyhrážať sa ani ukazovať vaše pýchy, lebo to vám nepomôže. Prajem vám nádherný deň. Nejdem to robiť na novo, toto tam necháme. Tvárte sa, že ste to nepočuli. Prajem vám nádherný deň z nádhernej Oravy, mojej milovanej Oravy. Na Oravu chodím vám strašne rada, lebo som tu trávila kedysi celé detstvo na prázdniny. Som chodila k mojej úžasnej tete Vierke, ktorú ani dnes neobídem, pôjdem ju kúknuť. Bože môj, dnes mi to nerozpráva, som vypila málo kávy. Krásny deň!